Všetko, čo uvidíte v tejto epizóde, je skutočné. Nič nie je umelo vytvorené, ani dorobené. Do toho baru, kde sa aktuálne dejú nejaké paranormálne javy, zavolala nás vlastne naša fanúšička, ktorá chce, aby sme odbočne vpravo. Aby sme došli ku ňu vyšetriť, že kto sa tam vlastne v tom bare nachádza. Čo sa v tom bare deje? V bare sa deje vlastne to, že veľa svedkov je takých, ktorí povedali, že videli nejakú postavu. Postavu chlapa v kabate s dlhými vlasmi. Dejú sa tam rôzne veci, padajú rôzne taniere, padajú z polic poháre, proste zažína sa svetlo, počujú kroky, rôzne hlasy, takže je to asi je to dosť aktuálne a je dosť možné, že naozaj sa tam niečo deje. Veľa ľudí si nás mýli vlastne, že sme buď exorcisti, alebo nejaká sekta, presne duchovná, alebo že vieme vymetať diabla, alebo niečo. My sme vlastne len tým, ktorý sa snaží len potvrdiť to, že či ten duch vlastne existuje a či tam je. Hovorím, veľa ľudí si nás mýli s tým, že my dojdeme k ním a vyhodíme toho ducha od nich z domu, jak nám niektorí ľudia napríklad písali aj, že nech nám pomôžu dostať toho ducha von. Napríklad ja, čo som s tou pani telefonoval z toho Pentagónu, nech tam prídeme čo najskôr k nej, že oni sa chcú toho ducha zbaviť. Tak som jej musel normálne vysvetliť proste, že my sa nevieme toho ducha zbaviť, my vieme len to potvrdiť, že tam ten duch je. My nič viacej o tom povedať nemôžeme, ani nevieme. My len vlastne potvrdíme na našich jak nahráme buď nejaký videozáznam, alebo nejakú nahrávku, audio, my len vieme potvrdiť, že tam niečo je. My chceme dokázať, že ten paranormálny jav tej entity existuje proste, že je. Máte, ale mohli by sme potom až už to mieste. Ja už fakt hľadám pumpu, ako... No neviem, či tu bude nemusí to byť pumpa, ale ja hovorím vážne, keď túto daj na štromlinkere do týchto oných tulipánov im to opreme. Ne, fakt hľadám. To bude drahé cikanie. To ťa vyjde draho. No, hneď mi dajú blokovú 150 €. No. Za to, že si robil orgie na verejnosti. No, presne tak. To nemôžeš. Si mal trne vo vtáku, hej? No sa budem sa vyklepávať, oni mi povedia, že onanujem na verejnosti. Do nejakého tohto podniku. Toto ne, zrovna. No, niekde. A však môžeme niekde. Tam dojdeme každé, niekde sa tam bude budú nejaká natierať odbočka. indulom. Willkommen, Pernic. Vítajme v pekle. Je to tu? Odbočte vľavo. SGH tým dorazí. Charles. Dobre, v kufri máme všetky veci. Máme všetko, hej? A ešte stojí. Ahoj. Ahoj, Baška. Ahoj, Baška. Ahoj. Haló. Armiš. Pripravená? No. Uvidíme to, čo vlastne zažijeme. Došli sme vyšetriť, sme u vás v bare. OK, Barborka, no... Niečo sa tu deje, čo si tu zažila, čo sa tu deje? Tak ja keď som tu bývala, tak som často počula stole zván, keď už bolo zavreté. Buchot, hudbu, hlasy. Veľmi často počuť schody, ktoré vedú hore. To sú také staré drevené schody, tie vrzgajú a v podstate skoro každú noc som počula ako buchnutie dverí dole, ale bar bol zatvorený, nikto tu nebol. Počula som kroky hore, ako niekto ide. Párkrát som sa išla aj pozrieť, nikto tu nebol. Aj rôzne historky od iných ľudí som už počula, čo sa Ako je, nejsi jediná, kto má proste zažitky z tohoto miesta.
Aj iné čašničky, čo tu boli, každá hovorila. Každá jedna, hej. Každý sa Je tu nejaký stávali problém, veci. proste niečo tu je. Mhm. Môžeš, možno, že máš niečo na mysli, že kto by, alebo čo by to mohlo byť? Počula som také príbehy, ale neviem, či sú pravdivé. Ale ľudia z toho rozprávajú, že vraj tu umrelo dieťa, že kedysi to tu niekto vlastnil, teda tí majiteľia, čo to tu vlastnili predtým kedysi, takže dieťa ochorelo, malo vysoké teploty a nevedeli, ako mu rýchlo zraziť teplotu, tak ho dali na chvíľočku do mraziaka. A on asi následkom šoku zomrel, alebo neviem. Ale či je to pravda, neviem, lebo to sú len také príbehy, čo V poslednej dobe stalo sa niečo? Ja tu už nebývam od už pár mesiacov, ale tá časnička, čo tu teraz je, čo tu býva, tak mi rozprávala, že sa napríklad v noci išla spať a zobudila sa na to, že sa zapol fén úplne. Alebo počula v kuchyni hrkotanie tanierov, ako keď sa rozbíjali taniere. Myslela si, že skrinka padla celá, alebo také rinčanie skla. Išla sa pozrieť a nič. Alebo i bez niekedy tiež. To vlastne čo má? To má 3 poschodia, nie? Vlastne súterén to je. No, Je tu pivnica, je tu prízemie a je tu prvé poschodie. A podkrovie. Prosím? A podkrovie ešte. Podkrovie. Kde asi najviac sa tu tak sústredí? Taká najväčšia aktivita, kde sa deje. myslím, že hore asi, alebo skôr teda na tých schodoch, to som aj ja najčastejšie počula tie schody. A tiež sa mi stalo, keď som sa sprchovala, že mi klopal niekto na dvere. Alebo že som počula teda, že tam niekto chodí, otvárajú sa dvere. Na pobále som počula. Stalo sa mi, že som sedela dole v bare, robila som, nebol tu nikto. A počula som hore, že niekto chodí, behá v kuchyni ako keby. A potom také ako keby dribloval niekto z loptou. To dieťa hralo. No, ale žiadna lopta tu nie je. Ja som teraz počul, neviem či to bolo teda... No, to je tá časť. Tak pod. Ale neviem či to boli oni, alebo... To zistíme. A deje sa to aj počas dňa, alebo iba večer, keď je kľud? Aj počas dňa sa stalo. Mne sa stalo, že som počula hore, ako keby niekto chodil, ale vedela som, že tu nikto nie je, lebo hore sa dá dostať len cez pár. Čiže keď som zišla dolu a vedela som, že tam nikto nie je, tak len to je, niekedy si to človek ani neuvedomí. Ja som koľkokrát sedela v bare, počula som, že niekto tam chodí, tak a až potom som si uvedomila, že vlastne ja som tu sama, takže k tomu, že prečo počujem kroky, ale niekedy to človeka ani nenapadne. To tak stupne relatívne, že je to čoraz intenzívnejšie tie zvuky, tie pohyby. Ani nie, ono je to ako kedy, niekedy sú dní, keď je to naozaj také, povedzme, že extrémne, niekedy zase úplne iný. Väčšinou, keď si niekto nový nasťahoval, ako napríklad prišla nová čašnička, alebo môj brat tu bol raz, na pár dní na návštevu a on keď prišiel, tak tiež vyšli sme z auta, išla som mu ukázať teda hore, bolo všetko, dvere do pivnice boli zamknuté, išli sme hore, ukázala som mu, hovorím, že poďme po kufre do auta, išli sme po kufre, vrátili sme sa a ako som prišla, tak dvere do pivnice boli dokonané otvorené. Ale predtým boli zamknuté a proste to bolo asi 2 minúty a nikto tu nebol. Nás je tu veľa nových, takže dneska to aspoň... Bude aktívne. Asi to zakčné. Tebe osobne sa stalo napríklad niečo, že sa ti pohol nejaký predmet, alebo niečo spadlo, alebo nevieš o niekom pred tebou alebo po tebe, či sa niečo nestalo takéto? Mne sa stalo v izbe, že som mala cez stoličku prevesené opasky a ležala som v posteli, čítala som knihu a počula som, ako zhrkotali. Tak som sa pozerala, myslela som si, že nejaká myš možno prešla alebo čosi a spadlo to. Videla som teda, že padol jeden, som si tak viac menej vydýchla, že dobre, to bolo určite myš a ako som sa na to pozerala, tak som zrazu videla, že ten opasok sa ako keby tak zožívol a tak sa posúval v podlahe. Že vlastne keby ho niekto ťahal ten opasok? Ale nikto tam nebol. A provokoval niekto už toho ducha? Skúšal Bol to niekto? Bol tu niekto? Už skúšal niekto? Boli tu, ale neviem, mne iba vtedy hovoril šéf, že teda prídu, že tu ostanú, ale potom ja ani neviem vlastne, či ostali, či potom skúšali nejako s ním komunikovať alebo čo. Potom som ich pár dní nevidela, takže s nimi som sa už potom nerozprávala, že či čo. Čiže nevieš vôbec, Ale či tu počula niečo som- zaznamenali alebo zachytili? Nejaký výsledok, že by dali? Nie, to nie. Je tu niekto? Môže nám ešte niekto relatívne povedať nejaký príbeh, nejaký proste zážitok? Môžem si spýtať na šéfa, že by Skús. odpovedala, ja budem prokladať. Jasné. Charlie? Počkaj, že len sa Hajsu? zmysel. To dáme tak pri konci, Aha. vieš, že vlastne odkiaľ si sa... Internet kešot, internet
Und, aber er hat gewusst, hinter ihm steht jemand. Hinter ihm, Barisch war das. Er hat Film geschaut bei Internet, weißt du, Laptop, hat geschaut und er hat bei diesem Ding gesehen, hinter ihm steht jemand. Hinter ihm steht Videl jemand. ako v tablete, že niekto za ním stojí. Hej. A ja mám úplne vystolenú Dobre, ako stojí. Zum Beispiel, wenn ich bin alleine hier, ich habe Angst hier, wenn meine diese Haare, Ja. und ich muss gleich weg, keine Chance alleine. Saši, a čo najextrémnejšie sa tu stalo? Najextrémnejšie, mne osobne, ostatní, neviem čo je pravda, čo nie, čo ostatní hovoria, ale mne osobne, čo som sa naozaj bala, vtedy keď som tak cítila, že som za niekoho narazila. Von meiner Tante, wegen Putzen, weißt du, wegen Putzen, und sie kommt rein, aber waren 2, 3 Kisten im Boden kaputt. Nicht eine Flasche, Nicht eine? sondern sofort. Veľa fľaš sa rozbilo na zemi, namiesto jednej, hej. Kisten kaputt. Niečo tu oslovali a jeden rozbil fľašu a jeden boli ale strašne Und dann, zápačky. diese Tante ruft meine Cousine an und sagt, warum, was habt ihr gemacht im Lokal? So viel Flasche kaputt, was ist los? Und ich sage, warum so viel? Nur eine Flasche war kaputt und das wenig. Ich sage, was eine Flasche? So viel Flasche. Veríš? Ja verím. Of the clouds, that's Christ. Natürlich, Dobre, môžeme začať. Poďme to vyšetriť. Tomčo. natürlich. Das war's. Ideme do hotela Fajtenbach a bolo to kedysi sanatórium, teraz je to už dlho zavreté a dosť zničené by som povedala. A kedysi to bolo údajne za Hitlerových čias, to bolo pôrodnica Lebensborn sa to volalo. Aha. A Rodili sa tam dokonalí ľudia? áno, tam vlastne dokonalí ľudia. Tam vlastne podľa nejakého Hitlerovho plánu alebo programu, tam chodili ženy, ktoré boli ochotné za peniaze plodiť deti s vojakmi v podstate z Hitlerovej armády a plodiť tak, budovať tie arijské deti v podstate. Čistých ľudí. A údajne, keďže samozrejme genetika sa ovplyvniť nedá, tak keď sa narodili deti, ktoré neboli podľa jeho predstav alebo boli chore, tak sa ich nejakým spôsobom zbavovali. Hovorí sa, že vraj boli dané na adopciu do Nemecka, ale údajne tam sú nejaké deti pochované, ktorých sa tak zbavili. A tak keď neboli čisté, tak mne logicky napadá, že sa ich zbavovali tým, že ich ako zabíjali a to mi príde pomerne ľudské riešenie, že ich dávali na adopciu. No len neviem, či to je pravda, akože to bolo oficiálne údajne, ale vraj sa tam našli potom nejaké dokumenty, podľa ktorých nejakých, teraz už nepamätám číslo, ale dosť... Bolo je len... Srnka? Dobre, ideme? Ja som nevidel nič. Počkaj. Teraz neviem, či... No poď ďalej. Či sme nemali skôr tadiaľ, že? Je to celkom... Toto je to... Vieš čo, práve, že mne sa zdá, že ideme dobre. Hej? Aha. To bola taká cesta. Hej, že nie tadiaľ to... Myslím, že dobre. Hej? Ešte poď ďalej, čo bude. Lebo ja som tu fakt bola len raz cez deň a si to už bolo dosť dávno. Takže pokiaľ sa... Abo dobre ideme. No dobre. Hej? A prečo tam ideme? Lebo tam straší? Alebo čím je to zaujímavé? Hovorí sa, že tam straší. Akože dosť veľa aj mladých, čo sú zvedaví, tak sa tam chodí pozerať, takisto v noci chodia tam len tak skúmať, či niečo tam je. Ja som tam tiež išla zo zvedavosti, počuli sme tam nejaký buchod, ale bola som tam cez deň, akože nevidela som tam nič. V jednej miestnosti som videla hmlu. Čo si videla? Hmlu. Hmlu. Úplne proste to aj na fotke vidno, že to bolo úplne taká... už sme tu. A teraz môžeš ísť doľava. Nie, zle. Počkaj. Iba dobre myslím, poď ďalej. Poďme hore, nie? Či? A toto je tu napravo, nie? Tu doľava ísť, tam by sme mali prísť pred. No, dobre sme. Ale tu by som už moc ďalej, tuto si to len zaparkuj, lebo tam môže byť, že tiež bude sklo. A oni to zavreli.
Celé je to zaklincované. Aha, teraz tam dali nejaké dosky. To tam predtým nebolo, predtým bolo sklenené rozbité dvere. A zhaslo by sa svetlo, aby sem náhodou niekto nevidel, že sme si mysleli, že nebolo niekto policajtov. Inak sa to vidí, že sa to hýbe. Vidíte to? Hej, vidíte to. Tuto je svieti sa to hýbe, ze strany na stranu. Apríky svetlo, svieti. Tuto. Hej, tam sa to hýbe. Tak všade sú pootvárané okná, to už tu nie je. Ale akurát iba to. Prečo ich nie? Tak tomu kurže tam niečo je. To je? Neviem. Nedosvietí mi to tam. Tak kde keby tam niečo bolo. Ten môj rúb sa kedy svítil. Že mám zobrať celý, hej? Jo. Vraj to dosť často navštívali rôzne sekcie. Neviem, či to je pravda, ale neviem, tam sú schody dole. Tam to bude tiež zavreté. No, my musíme najprv prezrieť to. Ja som, no, to je blbosť tam ísť teraz. Určite ne. Keď to nemáme obhľadnuté, to je strašné. Takže nie je to dosť. Spravíme to s tou kamerou, že necháme v tej jednej miestnosti tú kameru bežať. Máme ho na statív? Áno. Ale asi aj tú kameru, lebo ty máš nočné videnie a mohli by sme ju dať. Ja to šupnem na statív. Dáš ju na statív? Dáš? Pohode. No. Ty máš tiež zo spodu ten šrobík. No, dierku. No, šrobík. Tam sa len... Možno by ste mohli skúsiť dať hore kameru, keď tam nie je. Hore by sme mohli A nasmerovať ju na schody. Do chodby alebo na schody. A my budeme zatiaľ dole. Dobre. Dobre, tak dajme. Východ hore. Počkaj sekundu. Schody, na ktorých sa to odohráva. Tie je počuť dosť. Asi sa tam zasvietilo svetlo. Ne, že tu bolo Spýtam sa jej, či ona nechala svietiť, alebo čo sa... Počkaj, buďme teraz ticho, skúsim nahrať. Neviem, či niekto ide. Ideme skúsiť nahrať. Či sa nám možno niečo ozve. Lebo zaplo sa to svetlo. Asi sa tu zaplo svetlo. Lebo došli sme, bolo rožnuté, ale už tu nikto nebol. Tam dole takto niečo normálne, že... Ja som vyťahovala tak. Je to na kamere? Niečo ťa ťahalo? Že hej, tak... Mne sa stalo, že som sa sprchovala a počula som vtedy túto skriňu, skladal šéfovi jeho synovec a poskladal ju z dole, lebo sa z nej otvárajú dvere. On dokázal prestávať. Ja som sa sprchovala a počula som búchod, ako tu som si myslela, že on ju už robí. Vošla som dnu a hovorím mu, že už. A pozerala som sa a nikto tu nebol. Tak som myslela, že dobre, asi som znova čo počula. Vyšla som vonka a ako náhle som zase pozerala dvere, znova som tu počula búchod. A potom som tu počula zase, že ako keby niekto chodil, ale to boli naozaj, to boli reálne kroky, hore, na povale. Tak už som si myslela, že už mi úplne hráve, tak som zavolala šéfa, že prosím ťa dojdi hore a poď si to vypočuť, lebo tam určite je nejaký bezdomovec, alebo niekto tam proste je. Aj to sú schody. Takto to počujete, tieto zvuky? A tie posledné dva schody, počkaj.
A tie počutie A niekto musíš niekde. počuť. Ako relatívne si vezmi, že to je fakt, že záťaž, to nie že bukanie. Áno, to je Vyslovene, že není to bukanie. tá váha na to sadne. Tak. Hlavne nechaj to hrať a utekaj ty dole tiež. Dobre. Ja si nedajú dobre. Hallo mein Freund. Wir sind hier. Bist du da? Hello, Kind. To je radio. Wo bist du? Ich bin dein Freund. Sprechen, bitte. Vieš mi rozumieť aj po slovensky? Yes? My vieme, že si tu. Vieme, že sa tu niečo deje. Chceme ti pomôcť. Mein Name ist Matej. Dein? Zas tu istý hlas, druhýkrát. Mickey. Mickey? Mickey? Ich hörte Mickey. Bist du ein Kind? June? Mädchen? Bitte, komm hier. Wir wollen nur fragen. Zase, detský hlas. Du bist Kind. Ich weiß. Sme počuli, že vidia tú siluetu muža a že vraj sa s ním aj rozprávali. Takže uvidíme, či sa ozve nám. Dám ti do ruky nahrávač. Ja skúsim spraviť nejaké fotky popri tom. Ist da jemand? Bist du Mann? Bist du gefährlich? Warum bist du? Hast du Angst? Wir sind gut. Was machst du jetzt? Stehst du für mich? Oder nein? Wie ist dein Name? Čo je? Mám pocit, kedy sa niečo mňa obtrelo. Stehst du für uns? Wir haben nicht Angst. Du hast? Was? Wo stehst du hier? Smedná, hrubá, biela pery. Myslím sa, že sa tam pekne svieti. Asi. Dobrá, do pivnice sa mi nedostane možno.
A svítilo sa aj predtým? Ne. Ne, však to Ešte bola po úplná čistej tma. tme som odchádzal. Tu nebol kúsok svetla, keď som prišiel dole. Zhora. Takže už to začína, že sa začínajú rožinať svetla? To som sa naježil. Ne. Lebo keď som ich tam hore opúšťal, tak tu sa nikde nesvietilo. Som tu Hej, šiel však po úplnej tu tme. bola tma. No nič, zásli sme, uvidíme. Poďme hore, prepáč. Dobre, čiže dáme to nočné videnie. Skúsime tu nahrať. Uvidíme, možno nahráme, keď oni nahrali, že sa im to dieťa ozvalo. Červený nočný pripravený. 13 minút. Dobre, začnem normálnou otázkou. Musíš ty nahrávať, lebo ja po nemecky neviem, takže... A však ja tiež si teraz sekám. Tak čo už, však ľudia to pochopia, však to slova... Zda je man. Bist du Kind? Warum bist du? Wo stehst du jetzt? Stehst du vor mich? Ich habe keine Angst. Wie ist dein Name? Hast du Angst? Bist du klein? Kleinkind? Spielst du gern? Mit Ball zum Beispiel? Wo stehst du hier? Dein Name ist? Wie alt bist du? Bist du gefährlich? Ist da jemand? Bist du Kind? Warum bist du? Wo stehst du jetzt? Asi som sa posral. Čo, si ťa dotklo? Takto. Poď. Nemám tam otlačok, no ne. Nevidím nič. Porad sa mi spustil sopel, jak som sa zlakla. Nemáš nič. Možno to pomaly. Chceš si predýchať dole? Ne, pohode. Celá sa trasem. Wo stehst du jetzt? Stehst du vor mich? Lepšie? Ich habe keine Angst. Pusti to ešte raz. Wie ist dein Name? Išlo to od začiatku. Skoro som sa dosrala. Hast du Angst? Skúste tak, ty nenadávať. Čo to ti jebe? Nech sa mykla. Tam budú musieť asi vyššitnúť potom, lebo toto je dobrý dôkaz, vieš. Mit Bau zum Beispiel. To v kostole. Wo stehst du hier? Dein Name ist? Wie alt bist du? Bist du gefährlich? Takže už sme traja, koho sa niečo dotklo. Dotklo? Však mňa to úplne šťuchlo. Aj teba? Čo? Aj teba? Však nahajzli. Na vecku Jaj, vlastne. No dobre, tak necháme túto kameru teda nadstavenú a... Ako si sa neviem prestať triasť. Poď, ideme si na chvíľku sadnúť. Ale to nebolo, že to, no je to, jak by ma to chcel odstrčiť z tej stoličky. Tak nehaj teda záber na celú onu a poďme mi dole. Nie, nič nejdeš.
Veľmi pozorne sledujte toto video. Pozerajte sa na pravú dolnú komodu. Uvidíte, čo sa bude diať. Sledovali ste pozorne tú komodu? Všimli ste si, že tá kamera sa začala sama hýbať a v tej izbe nikto nebol. Vieme tu na chvíľku rozsvietiť nejaké malé svetlo? Kde to vrckajú jak hajzel? Všetci sme tu hore neustále. Kde to vrckajú jak hajzel? Tak počkajte, nechoďte tam teraz. A čo sa deje? Hore sa niečo deje, alebo čo? Čašnička. Len pes je hore vyzvezný. Máte počul zavrskanie dverí z hora teraz. Čakaj, tak uvediem. Ale dali sme kameru. Keď chcete, poďte. Duda? Do pizanki? Wir wollen nur sprechen. Wir sind dein Freund. Mein Name ist Matej. Zažnuté na záchode. Zažnuté na záchode a otvorené dvere. Toto som nepočul asi. Dobre, boli. Toto som nepočul. Keď sme išli dole. Počuli ste to? Hej. Z hora to išlo. Čo je, to som? Na tej Došiel, tak to boli. Bolo tu zažnuté? Dobre, to bolo. Zažnuté nebolo. My sme nevypínali svetlo, keď sme tam odchádzali. Aha. Ale ja som
to otvoril. Presne. Lebo ja som počul, jak som stal vonku, že počujem pisknutie dverí. No tak zatiaľ, až na to, že tu nie sme dlho, tak je to tu aktívne, určite. Už len to, že sa ma niečo dotklo, to bolo dosť zaujímavé a to, že sa nám tu rozžínajú svetla, tak je to dosť... A otvárajú sa nám dvere, tak uvidíme, no chalani išli do pivnice nahrávať, takže snáď tam niečo natočia. Čo to svieti, keď to svieti? Tam bolo počuť skôr prašanie to klačkanie. Že to do dieťa tichšie. Mám taký mrazivejší pocit. Tuto. Je tu elektrika. Hallo mein Freund. Du bist Kind. Ich weiß. Hast du Namen? Willst du helfen? Hast du Angst? Wir sind Freunde. Wir wollen nur helfen. Na komm schon. Alles ist wahr. Oni sa skôr hore ozývali, jak to. Toto je úplne, necítim relatívne nič. Není to také, akože, že by si mal nejaký strach z toho. Nemôže to robiť to svetlo? Ne, určite. Možno, že sa bojí, že nás tu je veľa, vieš, videl nás. Alebo proste, on sa môže stať, že tá celkovo nás je to dosť. Nás dosť. Celkovo on sa bojí relatívne prejaviť. Nebylo tam, že ja?
Weißt du schon, was ist das mit dem? Das ist eine Baguette. Da, ich hab dich schon mal gefragt. Weißt du das? Teraz sa mi niečo stalo s kamerou. Ty kokos, to čo tu teraz prešlo, hen? Ticho? Ako, že tam má niečo veze? Ticho. Vyfil. Niečo. Vyfil. Počuješ to tam? A vtedy tam prešiel ten orb. Verstehst du das? Niečo vyfil? Ale aj tu sa to nahralo. Hej. Ale vždycky na tú otázku, či má strach, reaguje. Ale neviem, či to bolo to. Ťažko to rozumieť. Však tá. Však ide spraviť tá kamera, takže... Poplatí si na hrane. Teraz, siehst du? Jak som bola Hast du Angst? Hast du Angst? Guck mal, ja. Guck mal, siehst du das? Ten bol krásny. Wunderbar. Hey, guck mal, Aha. so groß. Guck mal. Und dort. Ja, geht hinein. Ja. Das ist Jung. Das ist Geist. Das ist... Jak sme to zachytili dobre. Presne to vyšlo, takže dáva to zmysel. Odišiel odtiaľ to tam. Dobre, ale akurát keď si sa ty spýtala, áno, pretože ty si videl, jak išiel a hybla sa ti kamera. Hybla sa mi kamera a potom... Počkaj, není to náhodou tak, že hybla sa kamera a potom išiel. Si povedal Hast du Angst, potom sa hybla. Hybla sa. A potom niečo, aké by odišlo teda tá. On odišiel. Das hat von allen Leuten Angst gehabt. Aber es hat etwas gesagt, hast du gehört, oder? So wie Kinder. Ono to, súvisí to s tým, takže... Súvisí to relatívne, je to také náväzné. Ale stále sa ozýva na ten strach. Hej, tam nám klopal ten strach. No hore, keď sme nahrávali na Spirit Box, tak sa nám ozval malý chlapec, ktorý nám po nemecky povedal ja. A potom sme počuli taký zvláštne neidentifikovateľný zvuk, ako krochkanie, keby to bolo. A keď sme sa ho pýtali, že či má strach, tak nám dvakrát zaklopal. Nevieme, či to znamenalo áno, nie, alebo iba chcel nadviazať nejaký kontakt s nami. Ideme skúsiť nahrať v tejto miestnosti, keďže nám z tej druhej vyšiel orb smerom sem. Takže vyzerá to tak, že ten duch sa premiestnil do tejto miestnosti, tak vyskúšame túto. Dobre? Dáme tie isté otázky. Tak uvidíme, či sa nám ozve. Poďme na to. Môžeme? Hallo, ist da jemand? Warum bist du hier? Hast du hier gestorben? Stehst du für mir? Wie viele von euch sind da? Hast du Angst? Wie lange bist du hier? Was willst du? Bist du ein Kind? Ein Mann? Eine Frau? Wo bist du jetzt? Verstehst du Slowakisch? Verstehst du mir? Sprichst du Deutsch? Englisch? Danke. Stehst du für mir? Wie viele von euch sind da? Hast du Angst?
Nič. Dobre. Akcia ukončená. Vyšlo nám dačo super. Doma to zanalizujeme, potvrdíme si to a môžeme to ukázať našim fanúšikom. Takže teraz bude aký postup? Postup jednoduchý. Domov hlavne sa vyspať, urobiť dobrú analýzu tomu, treba si k tomu sadnúť, sledovať to pozorne a potom následne sa urobí z toho jeden dokument a SVH to hodí na svoj fanpage, aby to ľudia videli. Skutočne niečo také existuje. Takže unavení sme, totálne sme vyčerpaní. Nahrali sme niečo, ale to uvidíte až neskôr. Do 4:30 sme tu boli, hej. Do 4:30. A ideme domov. Zničený. Idem domov. Not for roads untraveled. Weep not for paths left alone. 'Cause beyond every bend is a long blinding end. It's the worst kind of pain I've known. Stay